V tomto videu sa pozrieme na automobilku Cupra. Ako sa podarilo tejto neznámej značke dostať sa na vrchol? To sa dozviete v tomto videu. Tak daj like a odber a ideme na video. Označenie Cupra Seat používal už od roku 1996. Seat Ibiza GTI Cupra Sport, ktorý bol vytvorený na počesť víťazstva Seatu vo World Rally Cup. Označenie Cupra sa používalo aj pri označovaní modelov ako Seat Leon ST Cupra alebo Seat Ibiza Cupra. Toto všetko sa ale zmenilo v roku 2018, kedy bola oficiálne na okruhu nedaleko Barcelony predstavená Cupra ako samostatná značka. Oficiálne tak bolo prvýkrát predstavené nové logo Cupry alebo model Cupra Ateca, ktorý je odvodený zo Seatu Ateca. V súčasnosti na trhu ponúka Cupra modely ako Born alebo mimoriadne úspešný Formentor, Leon alebo Tavascan. No a najnovším prírastkom je Terramar. Cupra ale tiež myslí aj na budúcnosť, a to aj s novými modelmi, ako napríklad Tavascan, teda čistokrvný elektromobil, s cenou od 443 000 a dojazdom 540 km. Toto auto zaujme hlavne netradičným dizajnom. Alebo Cupra Born, teda športovejšia sesternica Volkswagenu ID3. Poďme sa ale pozrieť na jeden veľmi známy model, a to síce Formentor, ktorý bol predajne nadmieru úspešný a stále ešte je. Napríklad za minulý rok sa ich predalo 111 300 kusov. Tento model je populárny vďaka jeho pomerne priaznivej cene a toho, čo toto auto ponúka za vaše peniaze. A taktiež aj veľmi slušného výkonu. Určite tu musím spomenúť aj veľmi známu verziu VZ5, teda Veloz. Toto označenie majú tie najostrejšie modely od Cupry, ako napríklad Formentor, ktorý dostal vďaka tejto verzii veľmi slušný 5-valec alebo vynikajúce výfuky. Toto je príbeh automobilky, ktorá sa za pár rokov dostala na veľmi slušnú pozíciu na trhu. Pokiaľ sa takéto videá budú páčiť, tak budem extrémne moc rád za like, odber, zvonček, pretože tieto videá mi trvajú vždycky veľmi dlhú dobu na prípravu. A samozrejme mi do komentára napíš nejakú automobilku alebo nejaký tip na automobilku, o ktorej by som mohol spraviť takéto video. Takže toto bolo pre toto video všetko, budem veľmi rád za like, odber, zvonček, napíš mi nejaký komentár a uvidíme sa u nového videa. Tak zatiaľ čau.